Mládežnícky volejbal Starej Ľubovni zaznamenáva v aktuálnej sezóne mimoriadny úspech. Všetkým šiestim družstvám chlapcov VKM sa s predstihom podarilo postúpiť do bojov o medaily na záverečné turnaje majstrovstiev Slovenska. Kompletné kategórie tímov mládežníkov pritom fungujú v klube iba 3 roky. Za všetkým je zvýšený objem tréningových jednotiek, ale hlavne kvalita klubovej práce. Všade je kvalita trenérska pri každej kategórii a veľmi dobre sa pracuje. Dá sa povedať, že nám to klápe, rozumieme si, hej, komunikujeme medzi sebou, posúvame si hej, napády, aj hráčov, aj riešime spolu tie veci. Medzi mladšími žiakmi hrávajú chlapci trojkový, štvorkový a šestkový volejbal. Ďalšou úspešnou kategóriou sú starší žiaci, kadeti a juniori. Ich športový raz zabezpečujú okrem Mareka Kseňáka aj tréneri Jan Senko, Pavol Vitkovský, Samo Bilík či manažéri Rasťo Troščák a Roman Šipoš. Nádejní volejbalisti sa na vrcholi sezóny tešia a pochvaľujú si aj celkovú atmosféru. Ako kolektív sme fakt skvelí. Som rád, že mám tu aj kamarátov. Proste je to pecka. Čo trénujeme, tak to vidno na nich, na tých mladých, že chcú, že im to ide. A majú ambície aj oni do budúcna. Záverečné turnaje o medaily sa majú odohrať v máji. Potešujúce je, že dva z nich usporiada na domácej palubovke aj klub VKM pod vedením prezidenta Pavla Guregu. Celkové ambície z pohľadu šiestich účastí v bojoch o medaily sú vysoké. Z tých šiestich kategórií ja osobne si myslím, že bude úspech, keď budeme mať 4 medaile. A keď bude dvakrát titul, to bude super. Talentovaným volejbalistom držíme palce, ich ďalšie počínanie budeme aj naďalej sledovať.